Nechránené železničné priecestie medzi Hornými a Dolnými Ozorovcami sa opäť raz podpísalo pod zrážku motorového vozidla s vlakom. Našťastie všetko sa skončilo iba pri materiálnych škodách. Vodič akoby zázrakom vyšiel z dodávky bez škrabanca, no otrasený a v miernom šoku. V pondelok 28. júla prechádzal cez spomínané priecestie pravidelný spoj do Trenčína. Vodič dodávky, ktorá odchádzala z neďalekej fabriky, však nerešpektoval dopravnú značku STOP a vošiel priamo na koľajnice. Ručne vodič už nedokázal zabraniť stretu a dodávku tlačil až 180 metrov. Rozhodovali naozaj iba centimetre. Ak by vlak nabral dodávku bližšie k priestoru vodiča, mohli byť následky fatálne. Rovnako devastačne by skončila zrážka s osobným autom. Priecestie si naozaj vyžaduje minimálne svetelnú signalizáciu a samozrejme dodržiavanie predpisov. Na stopke nestojíme kvôli polícii, ale naozaj iba pre vlastnú bezpečnosť. Zastavíme vozidlo, rozhliadneme sa a až následne prechádzame. Nezabudnite, ručne vodič je vo väčšine prípadov iba štatista, nakoľko niekoľkotonový kolos má obrovskú brzdnú dráhu. Vodiči, dodržiavajte všetky dopravné predpisy a nezabúdajte na ne, najmä na nechránených priecestiach, v opačnom prípade hazardujete so životom vlastným aj so životom spolujazdcov.